Hoj! No, takže dneska si zahráme basketbal, samozrejme v Brawl Stars, áno. A zahráme si sa Surge'a, ktorého si možno, dúfajme, púšneme na tier 21. Posledné dve hry som vyhral, aj túto som vyhral, to si nevšimajte. A na tejto som mal underdog, lebo this. Wow. Takže dúfam, že si to púšteme na 21 a za chvíľu máme už aj toto. Alebo ja si koleknem aj tieto tu powerpointiky. S nimi sa že vraj malo aj niečo diať. Dúfajme, že hej, lebo máme ich celkom veľa. Takže budem dúfať. A ideme proti... Wow. Dobre, máme Fenka a Dynamajka. Tak je na 21 ten Dynamike, či na 20. Tak dúfajme, že má dobrý ráz, sme v riti. Hej. A dúfajme, že teda je skillový, ale zatiaľ to tak... Aj keď čak len začal hrať, no nemôžeme ešte obviňovať, ale je to randomák stále, takže... Prečo som slovnutý? To asi má ten krok gadgetu, alebo... Neviem prečo... Ja som bol... Bol som slovnutý, alebo nie? Ja neviem. Ty kokos, no. No a toto sme nedali. Tak, alebo... Rýchlo, ja spamujem. Ale zase som zomrel. A teraz som tak nezomieral, keď som hral. Pred tých chvíľou a nenatáčal som. Ty kokos. No! No! Yes. No, teraz nemôže dať tá bibina zasa gól. Bo kôš. Yes! Nie! No, nevadí, máme aspoň killy. Si to máme už pravdepodobne prehraté, ale tak vždycky sa musí aj niečo prehrať. V poslednej dobe mám len také videá, čo len vyhrávam, takže už by sa oplatilo aj prehrať. Ako, je to pre mňa zlé, ale tak nemôžu byť len videá, kde vyhrám, hej. Teraz skočíme na bibinu. Tak, no, neskočili sme. Ale máme ultinu a... nie. No, nie. Dobre, nie. Toto bolo tak rýchla hra a ja som čakal, že to dáme krásne. Ale som aspoň start player. Neviem ako, ale keď sa pozrite na ich staty, tak sú oveľa horšie, takže... A keby som dal skôr tomu Fangovi ten start player, však sa pozrite. Ok, tam mal killy, ale... Tak som teda prehral. No. Máte tu konečne video, jak som prehral. Wow.